sono la nostra città. Gabriela Šofranková, víťazkou sa stala Stella Levická. Po ní Lajkonda Kapetov do 32 kg podetali Šolkis, Bali Lukáčik a po ní 28-čke Lajkonda Kapetov podetali Hec, Varga, Tonko a Paločka. Gabriela Šofranková na druhom mieste víťazkou Lajkontaktu žijem do 50-tého, kde sa stala Stella Levická. Katarinčík do 3 zmena. Takže nástupujem Rebeka Dolingov. Začne Raul kategórie minus 69 kg. Kuzma. Uškáme Košice. Takže Senato. Toto je tu Michalovce, takže zmena 63 sa posúva za autokrátom 69, takže nastupí Kuzma Černýrov, Kratov Odrýrov, pripraví sa Tomáš Dál, Matúš Sobek, Majkonka Mužiš, Pavlka Vasil. Čiže tretí zápas na kategórii číslo 3. Babúka, Zaman, Zasil. Takže vstupnú víťazov poprosím Markéta Kadetovú do 28 kg. Na tretom mieste Tomáš Šmec a Peter Barka. Ja, Tomko, a víťazom sa stala Daniel Paločko. Poprosím, že vychádza Kmec, Varga, Tomko a Paločko vstupnú víťazov. Takže poprosím predikárov Tomko a Kmec, Lajkontakty kadetov do 28 kg a do vyšších stupňov víťazov. Predikárov Tomko, Jan Tomko a Tobiáš Kmec. Vyšších stupňov víťazov. Poprosím Kmec, Tobiáš Kmec, Edivars Bandel. Poprosím stupňu víťazov. Tobiáš Kmec, Edivars Bandel. A mixed nutrition.